Hoci do konca roka ešte zostáva nejaký ten mesiac, už teraz ho môže Deep Dance Club hodnotiť ako mimoriadne úspešný, alebo ešte lepšie excelentný. Na konte má totiž toľko úspechov, ktoré sa iným tanečným klubom podarí zožať za niekoľko rokov, alebo aj vôbec nie, veď nakoniec posúďte sami. Stali sme sa najúspešnejším klubom majstrovstiev Slovenska. Ocenení teda bolo neskutočne 10-násobný majster Slovenska v kategórii Disco Dance, 6-násobný vicemajster a 7-násobný bronzový medailista. Majstrovstva sa konali tu v Martine, kde sme teda hostili viac ako 1000 tanečníkov. Bolo to úžasná akcia. Neskôr sme teda išli na majstrovstva v Hibope, kde sme obsadili 3 tituly majstra Slovenska, jeden titul vicemajstra a jeden titul druhého vicemajstra. Neskôr nás čakali teda európske šampionáty v Disco Dance, kde teda sme sa nenechali zahambiť a získali sme 3 tituly majstra, 3 tituly vicemajstra a 3 tituly druhého vicemajstra Slovenska v kategórii Disco Dance, Disco Show, Disco Freestyle. Neskôr sme pokračovali do Polska, do Žnina, na majstrovstva Európy v Hibope, kde sme vytancovali jeden titul majstra Európy a 3 tituly Dance Star Championships v kategórie mini, takže celkovo 4 tituly majstrovstiev Európy. Toľko úspechov je ťažké vymenovať, nie je to ich ešte zažiť. V Deep Dance klube skrátka vedia ako na to. A mravenčia precízna práca, odhodlanie, intenzívna príprava detí a zanietenosť trénerov očividne prinášajú svoje zaslúžené ovocie. Myslím si, že my máme šťastie skvelé na nášho šéfa, pána Mirka Frola, a na celú túto Deep organizáciu od Zúšky po klub a vlastne podmienky, ktoré nám vytvára pre naše deti, tak je to neskutočné a hlavne teda máme šťastie na tak skvelé deti. Som nedúfal, lebo nie každý rok je stejnaký a vlastne bol som trošku na zemi, že každý bude chcieť byť lepší ako my po minulé roky, čo sme povyhrávali a tak ďalej. No a vlastne aj tie deti nám prišli do vyšších kategórií, že už sú hlavná veková kategória alebo juniorky sa ostaršili a tak ďalej. Takže očakával som, že dobré úspechy, ale nie až také, ako dosiahli. Lebo napríklad Matúš Trop bol prvýkrát v mužskej kategórii ako HVK. A vlastne on to tam dal, hej, znova, že znova vyhral nad chlapcami, ktorí boli o hlavu alebo aj o 2 roky starší. Určite sme motiváciou pre ostatné kluby, čo sa týka umiestnení úspechov a tak ďalej. No a vlastne tie majstrovstvá Slovenska sme organizovali už od októbra alebo novembra. Vlastne to bola taká poloročná práca, hej, že trebalo zohnať aj finančné prostriedky, lebo sa to nedalo zaplatiť len z vstupného a štartovného, ale aby proste to vyzeralo na úrovni, že fakt odtiaľ to budú nominovaní ľudia do zahraničia. Takže sme sa trápili s tým, predsa len tých prostriedkov není na rozdávanie, ale zvládli sme to, urobili sme to reprezentačne pre mesto Martin, že dlho sa bude rozprávať o týchto majstrovstvách Slovenska. Ešte ste aj zožali úspechy. Pravda, že vlastne získali sme tam 10 titulov, najúspešnejší tanečný klub na Slovensku. Fantastická robota, fantastická organizácia domácich majstrovstiev Slovenska a hlavne fantastické účinkovanie dýpáckych tanečníkov, čo už viac si môže Miroslav Frolo, ktorý od píky vybudoval klub, prijať. Ako vždy skromne prizná, a čo mu učí všetkých svojich, úspech nie je náhoda. To je nakoniec aj motom celého tanečného klubu Deep. A ak chcete počuť reakcie úžasných tanečníkov, ktorí sa môžu píšiť majstrovskými titulmi, alebo ďalšie reakcie sympatiáčky Ivky Majerčíkovej a Miroslava Frola o ďalších plánoch a ambíciách, určite sledujte našu reláciu v piatok o 5:00 podvečer.